ďalšej časti našej vedotéky. Dnes si ukážeme, ako si dokážeme pripraviť blesky aj v laboratórnych podmienkach. Na realizáciu tohto experimentu budeme potrebovať odmerný valec alebo pipetu, skumavku, stojan, držík na skumavku. Nikali to bude kyselina sírová, etanol a manganista brasilon. Do skumavky prilejeme 5 ml kyseliny sírovej. Ako môžeme vidieť, sme po nám rozhranie dvoch fáz, pričom kyselina sírová sa nachádza v spodnej časti skumavky a nad ňou je etanol. Pri tejto reakcii využívame manganistan brasilný, inak známy aj ako hypermangan. Jeho uplatnenie nájdeme v medicíne ako antiseptikum, využíva sa aj na potieranie pokožky proti akné, pri ekzémoch, vlastne na nohách a taktiež pri mykózach. A ako ho využiť pri realizácii našeho experimentu? Hypermangan sa nám v laboratórnych podmienkach za prítomnosť kyseliny sírovej rozkladá na oxid manganisty. Ten predstavuje silné organické činidlo. Následne oxid manganisty reaguje s etanolom. Tým sa oxid manganisty rozkladá na oxid manganičitý a atomárny kyslík. Takýto kyslík je však veľmi reaktívny a následne sa v prítomnosti etanolu prudko oxiduje na oxid uhličitý. V skumavke sa hromadí oxid uhličitý a teda nie je možné, aby sa etanol zapálil. A preto len takto pekne iskrí. Vieme si ich ľahko zrealizovať aj v laboratóriu v skumavke. Ako sme dnes mohli vidieť, len za pomocí troch chemikálií. Teším sa na vás a o týždeň sa vidíme opäť v laboratóriu.